Dobre, takže točí nás telka, teda minimálne mňa. Takže mali by ste vidieť už aj za zelenou obrazovku, dúfam, že to tak je, možno mi to ešte preventívne potvrďte, ale teda mali by ste ju vidieť a mali by ste ma počuť. Takže hovoril som, že taká fundamentálna súčasť jazyka R sú pre nás tie vektory. Ale máme tu aj ďalšie dátové typy. A ja som išiel na to úplne od konca a ukazoval som rovno ten jeden z najpodstatnejších a to sú dátové rámce. No ak by sme išli striktne pekne po poriadku, tak by som vás najprv učil samozrejme tie vektory, ktorými sme začali. A potom by som vysvetloval, že OK, tak existuje niečo ako matica, úspravnožená hodnot, ktorá má samozrejme už tie dimenzie 2. Ak chcete, tak samozrejme nad jednotlivými týmito dátovými objektami viete aj volať príslušnú funkciu DIM, ktorá vám povie, že koľko tam je dimenzií. Um, čo je ešte raz hodné vedieť, tak ad jedna sa na to pozeráme z hľadiska toho, či tá daná štruktúra, jej komponenty, odborne sa tomu to tak v Rku nadáva, jej položky, sú všetko rovnaké typy, rovnaké položky, ja neviem, charakter, logical, ale už tam môžu byť rôzne, tak to je to homogéne, heterogéne. Takže aj preto tam máme separátne, ako keby tie vektory, separátne máme zoznamy. To, čo niekedy býva ľuďom trňom v oku, sú tie polia, lebo tam samozrejme chcete zabezpečiť nejakú uh, efektívnu správu pamäte, rýchlejšie výpočty. Matice sú pre veľa ľudí pomerne priamočiare. Keď ste chodili na vysokú školu, mali ste maticové počty, rátali ste, a ja neviem, Gaussovú eliminačnú metódu a determináty, ja neviem čo iné, tak proste každý si vie predstaviť nejakú množnú číslo, hlavne keď máte nejaké rovnice a hľadáte, ja neviem, riešenia o dvoch, troch, 50, 150 neznámych. Toto sú všetko veci, ktoré tu máme zabudované, ale rovnako funkcie vo function sú takisto, je to samostatný objekt, tie sa naučíme za spoločne písať. Takže to sú všetko jednotlivé typy objektov a sú tu ešte faktory, ktoré sú teda, som spomínal, pre kategórie alebo kategorické údaje. To znamená, máte skupiny nejakých používateľov alebo máte napríklad rozdelenie nejakej populácie do rôznych kategórií. Na to sa faktory používajú. Inak, um, naposledy sme skončili teda s tým, že som ukazoval tie tabulečky, Hovoril som vám, že pri tých tabulkách, ak pôjdete tou cestou, že budete tu mať to osobitne rozdelené na tieto jednotlivé vektory, to znamená tieto jednotlivé premenné, tak tam bude automaticky ten názov. Ešte raz pripomeniem, že v R-ku máte vždy niekedy 5 a viac spôsobov, ako niečo urobiť. Takže môžem tam zavolať tú metódu na set name, aby som teda sa pohral s tými názvami, ale keby ste chceli, tak vám ešte ukážem nejaké iné teda spôsoby. Ak tam teda chcete mať tie názvy, hej, že... Dávajte pozor, čo teraz urobím. Mám tam tú tabulku 2, to znamená tá zvieratka spáč. že nepáči sa mi tu tie názvy. Keď začnete písať k, o, l, col, tak máme tam takú krásnu zabudovanú funkciu, že column names. Takže ak to chcete urobiť veľmi jednoducho, naprvom vám ukážem taký, že pekný spôsob, to je tento, ktorý použijem, okrem toho set name, a potom ukážem úplne škardý, je hej, taký strašidelný. Dobre, takže column names. A toto je ešte raz funkcia, ktorú je dobré si proste osvojiť, hlavne keď pracujete s názvami. Všimnite si, vráti alebo nastaví riadok alebo stĺpce do objektov typu matica. A tabulka je tiež len maticový objekt, takže to, čo by som mohol urobiť, je, že sem napíšem názov dovnútra tej našej príslušnej buď matice, ale aj data frameu. Všimnite si, tu som nalial data frame a teraz pozor. Dovnútra logicky musím dať tie názvy. Pozor, aby vám sedeli tie dimenzie. Čiže lopatisticky sem dovnútra cez ten combine by som priradil názvy riadkov. Takže ja neviem, tu si dám, že stĺpec 1, stĺpec 2, stĺpec 3. Nechcem mi to celé vypísať, hej, som dáre Takže takto by som to spravil. No a teraz tie zvieratka spáči, môžeme si to celé vypísať. toto si zakomentujem. Toto si tiež zakomentujem, pretože už tam máme toho veľa, aby si to v skratke videli. Takže všimnite si, že je tu krásne S1, S2, S3, výjimko zase. Takže, ak si spomínate, uh, najprv to vyzeralo nejako takto, hej, strašidelné. A teraz už tu máte pekne S1, S2, S3, S4. Takže tento Call Names je akože fajn. Toto je ešte raz ten pekný spôsob, ako to urobiť, okrem toho Sedném. Um, Ukážem vám taký škaredý spôsob, škaredý spôsob, hej. Uh, ono najčastejšie, ľudia sa s tým začnú trápiť manuálne, že vy k tomu viete prístupovať prostým stotým indexov. Takže to, čo možno niekoho napalo, bol taký prístup, že uh -huh, čiže hovoríš, že tie názvy sa nám nepáčia, tak ja by som mohol robiť takú vec, že čo keby som sa uh, postupne dostával na tie jednotlivé prvky, ktoré sú tam. To znamená, že ak si spomínate, mal som tu napríklad to, že zvieratka spáči, to znamená, mal som tam názov tej, toho data frameu, alebo keby to bola aj matica tej jedno, tak ja by som mohol pomocou hranatých zátvorek pristupovať k tým indexom, áno, cez hranaté zátvorky, to je jedna vec, a potom by som samozrejme cez tie indexy k tomu tak pristupoval, chcem vám vysvetliť toto. Aspoň mám, ešte raz ukážem ten call name. Zoberte tento column names. Do Dovnútra ja som zvolil ešte raz priamo túto našu e, tabulku. Nad tabulkou tiež viete použiť hranaté záturky s indexem, respektíve aj tie doláre. Toto používať môžete. Schválne urobte takú vec, že dajte si sem jednotečku. Lebo ja som teraz našu nadefinoval všetky tie 4 stĺpčeky, ale čo keby som chcel napríklad jeden jediný, hej, proste z nejakého dôvodu, že to prvé bolo nejaké hodnotenie, nejaký rating, hej, takže takto by som to teore, teoreticky mohol tiež urobiť môžete sa na to pozrieť, takže všimnite si už je tu rating, jo, čiže dalo by sa robiť aj to, že pristupujem k tým indexom, aj to je ako keby dobrý prístup samozrejme bochráň robí robi to bez toho column names robi to nejako manuálne, preto si ľudia potom tie funkcie píšu sami, ale ešte lepšie je najprv popozerať, či už tá funkcia náhodou neexistuje, lebo keď to budete robiť manuálne, tak možno sa vám to podarí, alebo aj sa vám to podarí, ale sa to možno nebude až také efektívne. Takže toto je ako keby taký fajn spôsob, ako potom pomenovať tie stĺpčeky. Dobre? Takže takto, aby ste... Dobre. Um, poďme vyrobiť dole nový hárok, dajme plusko. Um, Viete čo, ja by som rád ukázal aj tie excely, lebo to je akože celkom užitočná vec, aj, aj tie packagy. Sem si môžete napísať, že, dajme to pekne po slovensky, že balíčky, alebo package. Dobre vysvetlím. Osvojíš si základ jazyk R, budeš mať pevné základy, až pomaly úroveň mierne pokročili, verím, že po týchto dvoch dňoch, nielen ale aj po tých ďalších dvoch, či celkovo 4, 4 dní, spolu trávime, keď prídete na ten ďalší kurs, ste srdečne privítaní, tak potom začneš rozmýšľať, takže dobre, tak ty pôsobíš v nejakej oblasti vedy, alebo výskumu, alebo v nejakej, v nejakej konkrétnej podnikovej sfére, tak sa začneš zaujímať o nejaké knižnice, ktoré sú pre teba relevantné. Áno, Takže, čo vám chcem ukázať? V tomto našom zozname tomto vertikálnom, kde vidíte jednotlivé ikonky, ktoré reprezentujú menu. Táto prvá položka, všimnite si tu je, že environment, prostredie. Um, tento data lore v súvislosti s R-kom využíva tzv. kondu a tu na keď dáte install, vidíte, čo všetko je nainštalované. To znamená, viem ich odstraňovať, viem ich pridávať, viem ich filtrovať a v tejto časti repozitár, tu na pridávať svoje vlastné z Gitu. To sú všetko Python balíčky. Tu na C Search by som to teoreticky vedel hľadať a nainštalovať to potom následne. Takže dajme tomu, že sem si napíšem, že Open, že Otvorený a chcel by som vás naučiť pracovať s balíčkami pre prácu s Excelskými súbormi, s Excelom lopatisticky. Všimnite si, začnem písať takto, že XL, on vždy ukáže, že čo všetko už má by default dispozícii, to znamená, keby som takto napísal, že Open XLSX, vidíte, že on to nenašiel zatiaľ. Takže nie všetky v skratke vie nájsť, ale keď si dáte Enter, tak on tam začne šrotovať a hľadať to v rôznych repozitároch v tej sieti KRAN, cez rôzne archívy. Ale teda... Nie vždycky ten modul, ktorý si nájdete nie na internete, ho takto cez tento Explore nájde. Takže tu by som mu povedal, že dobre, tak cez tento export sa to nepodarilo, tak tento súbor InitSH slúži na to, ak chcete rovno aj pri otvorení povedať, že ktoré všetky dependenci závislosti budete použiť. vidíte tam je ten nástroj PIP. PIP je nástroj, ktorý sa používa v Pythone pre inštaláciu rôznych balíčkov, alebo potom Conda, ktorá sa používa v rámci platformy Anaconda. Odliednuc od toho, či by ste používali... Víte, už som out of memory, lebo už proste, no proste nedopadlo to dobre. Nedopadlo to dobre preto, lebo snažil som sa nájsť balíček k prostredníctvom tohto searchu. Keď potrebujete niečo nainštalovať, tak normálne sa tak ten príkaz volá, že install. Áno, podotýkam, tu nám musíme byť v R-ku a volá sa to balíčky, normálne napíšeš install packages. Toto je funkcia, ktorá inštaluje balíčky a sťahuje z internetu. Pozor, balíčky sa píšu ako reťazce. Takže keby som hľadal napríklad knižnicu OpenXLSX, toto je spôsob, ako ešte raz si ju stiahnem a nainštalujem. Následne, keď tú knižnicu chceš používať, alebo by bola stiahnutá, tak sa používa príkaz library. Niečo podobné ako v jazyku cc++, že tam má, že include, alebo v Java import, alebo v Pythone tiež import, podobné. Nie je úplne rovnaké, podobné. Takže toto si môžete vyskúšať. On zároveň nainštaluje aj všetky dependencii, všetky závislosti. Čiže on ti hovorí, že počuj, k tomuto balíčku budeme potrebovať ešte aj zip. Inak vážený, keď ste videli niekedy tú príponu xlsx, čo videl každý v živote, tak to je nič iné ako zip súbor, ktorý, keď máte xlsx súbora, dáte premenovanie tej prípony na bodka zip a rozbalíte to, tak tam je plno xml-iek. Čiže xml štruktúru to má, ale celé je to v zipe. Takže preto mimochodom inštaluje aj dependency zip, aby s tým vedel pracovať, aby vedel rozbíjať tie excelské súbory v rámci toho zipu na jednotlivé xml -ka. Ono to celkom dlho trvá, aspoň na začiatku, keďže to potrebujete nainštalovať a stiahnuť, takže si nič z toho nerobte. Uh, medzičasom, kým to bude robiť, tak uh, tuto má možno o jednu výhodu navyše to RStudio. Keď budete používať RStudio, tak tu v pravom dolnom rohu je položka Packages. Vidíte všetky v rámci systémovej knižnic, a viete cez túto položku Install doinštalovať akýkoľvek, ktorý chcete. Čiže keby som chcel tento OpenXLSX, tak sem si napíšem ten názov, prehľadávam teda ten štandardný kran. Viem to samozrejme lokálne, ale podstatné, že kam sa to inštaluje. Všimnite si, Updata. Toto sa dá do priečinku, ktorý je štandardne vo Windowse skrytý, takže pozor na to. Keď dáte Install, tak takto by som to vedel nainštalovať priamo v tomto našom úžasnom fajnoučkom učkom. Uh, áno, Ale RStudio Studio má jednu obrovskú výhodu, že tu na je celá čas environment a keď dáte import dataset, tak tu už je to integrované. Čiže na, toto je doslova klikačka. Čiže keď to chcem načítať z textového súboru, z Excelu, z SPS, z IBM, zo SASu, zo STATY, tak už sú tu na to pripravné rovno voľby. Všimnite si, kliknem na From Excel, povie mi, že sa pripravená na import z Excelu a tým pádom nemusím robiť skoro nič. Keď si bude chcieť niečo stiahnuť, tak tu na v tomto, v tejto konzole uvidím, že si nejaké tie balíčky stiahuje. Takže AirStudio má tú výhodu, že je tam pripravené v skratke na to okno a je to doslova klikačka. Je tam normálne pomaly sprievodca tým importom dát ako v nejakom Exceli. Tu na tom datalore je to samozrejme fajn, chvála Bohu, vidíte, trvalo to minútu 34. Potom tento instal si vážený zakomentujte, lebo nechceme to inštalovať znovu, už len tento library. Jo? Tak. Dobre. Uh, skúste mi dať vedieť, či sa vám to... Inak si tento chudák ešte tiež či žijete svoj život. Dajte mi vedieť, či sa vám podarilo tu na tú knižnicu stiahnuť. Tento náš pekyč, ju tam vidíte. Dobre, parada. Takže mám stiahnutú a teraz pozor. Ako tam ten súbor dostanem? Uh, mohol by som tam síce robiť nejaké requesty na server, ale úplne najprimitívnejšia vec, vážený, tu je ešte raz pán Spinka, a data, a sem dovnútra nahodíme nejaké testovacie dummy data, nejaké si rýchlo vytvoríme. Tak naštartujte u Excela, aspoň aj niečo potrenujeme. Aspoň vás naučím, ako si vyrobíte rýchlo testovacie data. Dobre, Mám tu zatiaľ hárok 1 alebo šit 1, urobte takúto vec. Od bunky A1 to ťahajte, neviem, po nejaký desiatý riadok, aby sme tam mali celkovo 4 stĺpce. Začnem tam písať slovo Bratislava a dám CTRL-Enter. CTRL-Enter je duplikácia dát, takže ak potrebujete rýchlo vyrobiť nejaké dámy, nejaké hlúpe dáta, tak to, čo som vyrobil, sú surové údaje. Podotýkam, myškol, prosím klávesu, je skrátky vyberiete príslušný počet buniek, napíšem tú informáciu, máme tam, vidíte, string, charakter, na konci som stlačil ctrl, enter, ale predtým nezabudnite tu Bratislav. Keď enter, máte jednu bunku. Mimochodom aj tu naplatí, že aj v Excel, ak chcete z toho spraviť tabulku, je to na tú príslušná funkcia formátovať ako tabulku, lebo stláčam CTRL-T. CTRL to, to je Create Table. Takže keď dám OK, je to niečo podobné, ak my robíme s tou transformáciou, že mám tam nejaké surové data, mám tam vektory a teraz som urobil z toho data frame. Fajn. Toto si môžeme nazvať, že data. Alebo to môžeme nazvať, že mi data. Lebo sú fakt hlúpe. Vidíte, že tam je len tá istá hodnota všade. Dám takto, že mi data. Keby ste chceli nejaké múdrejšie data, ak dáte práve tlačidlo myšky v Exceli, tak je tu funkcia položka vložiť a Excel obsahuje nielen rôzne typy hárkov, ale obsahuje tzv. tabulkové riešenia. No a v tabulkových riešeniach nájdete tzv. správu o predaji a tam sú nejaké vzorové datasety k zákazníkom a k výrobkom. Takže nájdete si správa o predaji a keď dáte OK, gratulujem, dostanete okrem týchto dami, to sme mali, to som na začiatok, tu sú zdrojové údaje a sú tam nejaké kontingenčné tabulky, ale to nás až tak netrápi. Podstata je tá, že tu budú, kde sú zdrojové údaje, tu je vzorový dataset, takže len som dal práve tlačidlo myšky vložiť a v tabulkových riešeniach som vybral nie amortizácia úveru, ale vybral som tu na správu o predaji. Toto si môžeme nazvať, že klienti, tak, to už sú také múdrejšie data. Takže mám tam takéto dummy data hej, a mám tu klientov. Dobre. Uložím si to. Uložím to zatiaľ niekde na pracovnú plochu alebo na cloud. To je v skratke jedno. Ja len ten súbor nazvem, že data. Ponechám tam príponu XLSX, čo je jeden z najpoužívanejších formátov, celý je ten predvolený formát. Takže takto to zatiaľ nejako vážne vyzerá. Nič viac, nič menej zatvorím si to. Toto je dôležité. Zatvorím si to. Nie, že to budete mať otvorené, budete to načítať, nebude to fungovať. Cez Upload Files viete poprvé nahodiť konkrétny jeden súbor, ale viete, keď to rozbalíte, aj uploadovať z URL, keď som povedal, že to je na serveri, ale aj celý priečinok. A podporuje to teda multi-upload. Takže keď tam chcete na šupu vložiť 50 Excelovských súborov, tak je to samozrejme možné, ja tam vložím tento súbor data XLSX. Tu je taký refresh, reload, takže keby sa vám to náhodou nepodalo, tu naklikám na reload, nedávajte F5. Dobre. Ako náhle vy dokonca budete inštalovať tieto balíčky, tak tu bude, že konda install. Tu sa bude vytvárať takýto jednoduchý textový dokument, ktorý vám bude hovoriť o tom, že keď tam bol nejaké upozornenie, error log, že, že what's go, že o čo ide. Dobre, je tu ešte prečo k práve, to je len pre vás, ktorý sa nedá potom ani zdieľať, ani sa k tomu pristupovať. Takže dajte mi vedieť, či sa vám tam podarilo ten Excelovský súbor vložiť, po prípade, či si si ho vygenerovali, aby som videl, že či sa chytáme. Ten Excelovský súbor vám pokud nedám kľudne aj do chatu. Máte ho tam, ale teda odporúčam si potom Excel nainštalovať, alebo aspoň LibreOffice, OpenOffice. Dobre. Takže, mám tam ešte raz, tu na cez Attach Data vložený ten Excelovský súbor, alebo CSV, alebo ľubovolný súbor, ktorý v skratke spracovávam. Mám načtenú knižnicu a teraz... Vyrobím si objekt, do ktorého tie dáta budeme načítavať. Takže ja to kľudne môžem nazvať, že data. Kľudne môžem nazvať, že data Excel. Data Excel. Teraz, čo urobíme? Ako náhle nainštalujete tú library, tú knižnicu, tak automaticky sú k dispozícii nové funkcie. Keď potrebujete niečo načítať, to znamená prečítať, tak na to je normálne funkcia, ktorá sa volá, že read, že načítaj. Lenže my chceme konkrétne načítať práve tie Excelovské súbory. Takže ako náhle ju máte nainštalovaný, tak tu bude read.csv, dokonca Fortran je tam, socket, tabulka, ale tu je xlsx. Takže dáš si pekne okrúhle zátvorečky. A čo je dôležité? Pozrieť si parametre, všimni si. Prečítaj z Excelovského súboru, alebo z workbook objektu, čo? No data. Do čo to dostaneme? Do data frameu. Filozofia je veľmi podobná ako v Pythone, keď budeme chcieť načítavať nejaké datasety, pôjde to do dátového rámca, do data frameu. Tu vidíte použitie, takže prvý ide súbor, hárok, na ktorom riadku začínam, chceš tam mať stĺpce alebo nechceš, chceš tam mať riadky, má to detekovať, či sú tam dátumy, nie sú, budete preskakovať nejaké stĺpce, riadky, takže vidíte, že tých parametrov je tu viacero, odporúčam si ich naštudovať, tak poďme aspoň nejaké základné. Takže my ten súbor, ak si spomínate, máme pomenovaný, že, že, data. Inak tu, keď dáte na to práve tlačidlo myšky, to je funkcia rename, keby som si to chcel premenovať separátne, ale to môžete použiť aj na skopírovanie názvu, keď ste darební ako ja. Týmto som len povedal, že to chcem zatiaľ načítať. Keby som zatiaľ neporal na ktorom hárku a takto to nechám bez hľadu a skladu, tak všimnite si, rovno to zobralo ten prvý hárok, ten prvý šít a už je to stĺpec 1, stĺpec 2, stĺpec 3, stĺpec 4. Lopatisticky vidím tam tie damy data. Jo, easy. Ale keď chcete volať príslušný hárok, vidíte, sú tam už všetky možné metódy. Šít. Teraz keby som si... Takú pa... klienti sme to nazvali? Už som zavúdol, neviem, jak som to pomenoval. Rybička. Takže ho môžem to otvoriť. Ale tu im tu boli, áno, klienti, dobre si pamätám, takže boli to klienti. Dobre. Takže ideme naspäť, takže dobre som si pamätal. Takže dáme klienti. Tak. A už tu vidíme výrobok, zákazník, prvý štvorok, druhý, tretí, trávala. Takže vidíte, že je to pomerne priamočiare, len som nainstaloval príslušnú knižnicu, balíček, načítal som si ju a potom sa určite všetky metódy, ktoré potrebujete pre spracovanie. Keby som chcel rýchlo urobiť nejakú analýzu, zavolám na tým summary a urobím si normálne aj nad tými celými datami. Takto spravíte tú popisnú alebo keď ste deskriptívnu štatistiku. Takže všimnite si, keby som išiel pod tým, tak vidím jednotlivé stĺpce, je ich veľkosť, aký je to typ, v akom je to režime a vidíte hlavne pre tieto naše premené typu číslo hej, na Amerik, že minimum, maximum, median, to je stredná hodnota, mín je priemer, prvý, tretí kvartil, no proste už je to tu k dispozícii, takže proste fungujeme veselo. Dobre, vec, ktorú je dobre si odniesť, veľmi mocná vec, ktorú máme v Pythone, je metóda sApply. Táto funguje tak, že vy viete povedať, že robiť nejakú opisnú deskriptívnu štatistiku je samozrejme fajné, to si môžeme na chvíľu zavrieť, respektive minimálne zakomentovať, ale vy viete povedať, že nad určitým stĺpcom v rámci štruktúry napríklad tejto data Excel chcete aplikovať nejakú konkrétnu vybranú funkciu. Napríklad ma budú zaujímať, vymyslím si len priemery. Pozor, priemer, ktorý tu máme, sa nevolá average ako vek celý, average, ale tu je mean. Áno, tak sa používa väčšinou v štatistike, to veľa ľudí niekedy plete, to je klasický aritmetický priemer. Nelaknite sa týchto warningov, to je v poriadku. Upozornenie je o tom, že vám hovoril, že si si vedomý toho, že si prešiel celý tento dátový rámec, máš tam informácie ako napríklad výrobok, Takže logicky, aký bude aritmetický priemer z Karola Sfera z, z Joža Zalice? No, bude NA. Bude nedostupný, podobne ako s výrobkou. Takže za prvý, druhý, tretí, štvrtý kvartál, tak tam sme aplikovali ten aritmetický priemer a vidíme, koľko to, to koštuje, jak môj hovorí kolega, koľko to je. Takže takto v skratke by ste si mohli volať príslušné samozrejme funkcie, aj varianciu, rozptýl, Takže všetko, čo vás v skratke napadne. Takže keď tu na ako druhý parameter zvolíte názov funkcie, standard deviation, tak tam štandardnú odchylku alebo smerodajnú odchylku. Takže tu nás si samozrejme vo, viete volať nejaké príslušné metódy, ktoré sa majú, majú aplikovať nad tým daným stĺpčekom. Ak tam zvolíte napríklad funkciu maximum, čo je celkom vtipné, tak tu už dostanete NA, dostanete napríklad ten výrobok, ktorý má najväčší počet znakov. Takže minimum, maximum, priemer, smerodajná odchylka. Pozor, tu na, no, Pri niektorých, samozrejme, treba poznať názvy tých funkcií, ktoré tam máme. Ale teda... Najčastejšie ľudia robia priemery, nejakú tú štandardnú smerodajnú odchylku. Dobre. Toto je dobre vedieť. Tieto apply metódy. Dobre, poď, sa mi v čete, že sa vám podarilo načítať ten Excel a urobiť tam summary po prípade prečítať to alebo urobíte ten apply, či vám toto všetko funguje. Vidíte, nič ťažké, to zopakuješ pár krát a všetko ide. Dobre, parada. Dobre, um, teraz ukážem iný prístup. Ukážem iný prístup. Prosím vás, takýchto knižníc je strašne veľa. Tých balíčkov je neuveriteľne veľa. Hej. To je procesu sú tisícky, tisícky balíčkov. Dajte pod tým add code cell, áno, urobím to zase iným spôsobom, ale ako podobne. Daj si install a niekde na internete by si si prečítal, že okrem tejto otvorenej knižnice, áno, OpenXLSX, existuje knižnica, ktorá sa volá, že Read Excel. No áno, toto je normálne ďalší modul, ďalší balíček, ktorý sa používa pre spracovanie Excelských dát. Ukážem vám iný prístup. Takže prvé, čo spravíš, potrebuješ to nainštalovať a stiahnuť. Takže daj, lebo to chvíľku trvá, kým mi to celé samozrejme načíta. časom, kým sa to stane, tak vám ukážem, ako to funguje. Už sa mi aj rozbehlo dávno to Data Studio. Povedal som, že Data Studio má tú výhodu, že všetky tie možné balíčky sú. Ak nejaké chýbajú, tak samozrejme on, on si to stiahne. Podstatné je to, že tu na ces link na import dataset viete vybrať že from excel tu na priamo idete cez URL keď je to niekde na serveri na Gite, na GitHub -e, alebo normálne na pracovnej ploche dáte browse toto vie byť klikačka ale aby ste pochopili tú klikačku všetko čo vyklikávam, uvidíte tu na v code preview to znamená vidíte že načítam príslušnú a príslušný balíček read Excel, ktorý sa v tom teraz učíme. Tiež je tu v tomto ríde celá tá cesta. Vidíte, že pôjde to do objektu s názvom data, ale je to data rámec. Samozrejme, keď nechcete, aby sa to volalo data, ale aby sa to volalo tabulka, tak sem si napíšem tabulka a dám Enter. Vidíte tu preview, čo je fajn. A ono, tento sprievodca má jednu takú výhodu, že tu si viete skontrolovať, aký je to typ. Takže keby ste z toho chceli urobiť numerical, tak je to možné. On všimnite si, čo robí. Tu na do column types povie, že to bude numeric. To znamená, on pripraví tu na pre načítanie tej tabulky call types, to je veľmi dôležitá vec, parameter, ktorý hovorí, aký tam bude typ. Čiže prvý numeric, text, text. Treba si uvedomiť, že samozrejme z toho sa mi číslo nepodarí spraviť, takže reálne dostanete nedostupný NA not available ale je tu aj príkaz skip, respektíve voľba skip, čo znamená, že prvý bude prázdny, že blank. Všimnite si, ako to funguje. Vyrábam si tabulku, vyrábam im takým spôsobom, počkajte, neviem, či sa mi to podarí zväčšiť, nepodarí, ale môžeme si to skopírovať, aj tu je taká krásna, že copy, takže keby sme sa chceli pekne pozrieť do toho kódu, ale to takto vyzerá, toto je notepad++, plus plus. Je taký poznámkový blok na steroidoch odporúčam. To na aj zadarmo, je dokonca po slovensky, po česky. Tu na keby ste dali jazyk, je tu položka, že R. Akože veľmi šikovné. Takže všimnite si, načítam knižnicu, read Excel, zavolám tu na príslušnú funkciu read Excel, ktorá na tejto ceste my chceme ako prvý parameter načítal ten súbor. Mimochodom, toto keď je to na pracovnej ploche, hej, keď to máte u seba v tom datalore, tak tam sme len napísali názov toho istého súboru, respektíve názov toho súboru, ktorý potrebujete našiť. Ak to bude v inom package, tak predtým lomitko alebo podľa toho. Column times, tento druhý parametr tiež raz hovorí o tom, že ktoré tie stĺpce chceš našiť, respektíve aké budú mať tie typy. A keď to chceš preskočiť, je tu ešte raz blank. Takto vieš preskočiť, skipnúť celý stĺpec. A teraz pozor, takisto viete preskakovať príslušné riadky. To znamená, keď dám sem skip 5, tak viete urobiť to, že viete skipnúť 5 tých našich riadkov. Takže dá sa skipovať stĺpec aj riadok a rovnako viete definovať maximálny počet vrátených riadkov. Takže keď si sem dáš 3, tak tu budú 3. Všimnite si, je tu parameter skip a n max. Okay? Čo je trošička smutné, tak... Je tu rozbalovacia ponuka na šít a niekedy nefunguje. Niekedy proste si žije svojim životom, tak vtedy to vypnúť a zapnúť. Ale za normálnych okolností by to malo fungovať. Ale keď nie hovorím vypnúť a zapnúť, ale vidíte, viete sa prepínať medzi šítmi a tento range, ako názov napovedá, mi definuje rozsah buniek. Používa sa klasický ten formát, to znamená písmenkový. Dobre, Takže keby som si chcel, tak toto vidíte celý zdrojový kód a tu už je tá príslušná metóda VIEW, lebo už budete mať na inštalovnú READ EXCEL. Čo keby som chcel tých klientov? No, tak vyberiem tých klientov, toto sa mi celé znovu pregeneruje. Takže nie je problém. Tento first draw as name hovorí o tom, že chceme, aby ten názov bol, ten prvý riadok bol použitý ako tie mená. To je niečo, čo sa vás opýtal mimochodom aj ten um, datalor, respektíve ten Excel, keď som robil tabulku, že či tá tabulka obsahuje hlavičky. No a či sa má zobrazovať tento výver, to je tento náhľad. No ale niekedy, keď je tam veľa tých údajov, tak ten náhľad, živá ukážka nefunguje korektne, vtedy ju treba vypnúť, ale teda toto je všetko v pohodičke. Takže všimnite si, on pomerne vie rýchlo identifikovať, že čo je to zač, ale teoreticky, keby som si z tohto chcel spraviť tu na ja neviem, nejaký iný príslušný typ, alebo to chcem preskočiť, tak viete, minimálne urobiť to, že to bude dátum, námerika alebo charakter. Takže toto je celkom šikovná vecička. E, tento importer, ktorý tu máme, takže keby som dal import, tak to tam v skratke viem dostať. A už je to tu. No. Takto sa krásne zobrazujú tabulky v tomto RStudiu. Je to potom možné tu najfiltrovať. Normálne, keď sem si napíšem, že Alica, všetky sú Alice, že? Keby som si tu napísal Godos, tak vidíte to Godos a sa to tu potom aj takto pekne sortovať. Takže je to také šikovné v tomto RStudiu, čo sa týka prostredia, spracovania údajov, tých balíčkov. Keď sa vrátime naspäť do tohto datalóru, tak už máme Dan, toto zakomentujem. Takže, čo potrebujeme urobiť? potrebujem tú príslušnú knižnicu načítať, Takže zavoláš library, okruh zátvorky, pozor, všetko názvy balíčkov, počítaš názvy balíčkov, stringy, hej, charakter. Takže načítaš si, poďme na to, môžeme to nazvať, že dataset, ten príslušný objekt a potrebuješ, všimnite si, tu bola predtým metóda, ktorá sa volala, že read xlsx. Áno, read XLS, XLSX. Tuna tá metóda sa bude volať inak, bude sa volať že read, bude sa volať že excel. Hej, že načte excel. Tuna dovnútra napíšeš názov toho súboru, takže v našom prípade to boli že klienti xlsx a môžeš si zatiaľ ten dataset takto vypísať. Tak, ak sa stane niečo podobné, Uh, najčastejšie nesedí cesta, alebo tu mám vidíš preklep. Napísal som o jedno písmenko navyše. Takže keď uvidíš takúto chybovú hlášku, že neexistuje cesta, nemusí to byť len, že tá cesta neexistuje, môže to byť aj o tom, že tam máme v skratke preklep. Zároveň platí to, že je dobré si dať pozor, či ten súbor sa aktívne nepoužíva, čo tiež není úplne dobré. A on, on, u mňa sa to ani nevolalo klienti, ale data. Takže ďalšia chyba, najčastejšia, že ľudia dajú sem zlý názov. Všimnite si, že na tejto ceste takýto súbor neexistuje. Takže keď to skontrolujete, máme vymalované, takže vidíte stĺpec 1, stĺpec 2, stĺpec 3, stĺpec 4, všetko funguje ako sa patrí. Takže keby ste si chceli vyskúšať, vidíte, tie parametre sú tu k dispozícii, názvy, maximálny počet riadkov, ktorý to má vrátiť. Takže keby som chcel, že daj mi 5 tak tu máš 5 riadkov. Mhm. Samozrejme, môžete k tomu pristupovať aj tak, že normálne, ak ste zvyknutí v Exceli, tak použijete objekt typu range. Čiže keď niekto povie, že vieš čo, ja by som chcel ísť od A jednotky po C5. Tak to isté, čo ste zvyknutí vo funkciách v Exceli, môžete aplikovať aj tu na. Takže mám A1 až C5. Podotýkam, znamená to, že tam nebude ten 5. riadok, bere sa samozrejme tá hlavička, podobne ako v Takže takto krásne, fajnovúčko. A zároveň sme si aj integrovali tú funkciu VIEW, ktorú odteraz môžete používať pre zobrazovanie príslušných datasetov. Takže keď by sme dali, rozmýšľam, malo by tam byť, tuším. No, není, stále, <laughs> nevadí. Ale to vôbec nevadí, pretože tento datalor už ten view má ako keby integrovaný, že ho tam nemusíte písať cez nejaké printy alebo cez nejaké že, display. Takže toto je ten view. Akorát v tom RStudio tam by som písal ten view, aby som mal také pekné pohľady. Takže takto krásne sme teraz použili nejakú ďalšiu knižnicu pre tie spracovanie Excelovských súborov. Dobre, túto istú knižnicu môžete používať aj keď to budete chcieť zapisovať um, v skratke. Toto sme načítali, ale predstavte, že to chcete vyexportovať. A chceli by sme to vyexportovať napríklad do CSVčka. Kudem to spravím niekde tu na Ak potrebujete niečo vážený zapísať, je tam funkcia write. Do JSONu, do binárky, data, no vidíte, je tam tých writeov strašne veľa. My ale si zoberieme na pomoc tento write a je tu, že CSV, je tam XLSX. Dobre, ja začnem CSVčkom. CSV je skratka formátu Comma Separated Value, to znamená čiarko oddelené hodnoty. Vrajd je veľmi jednoduchý. Poprvé, hovoríš, chceme zapísať do formátu CSV, takže logicky prvý parameter, aký objekt. Takže keby som toto celé len chcel prekonvertovať do CSV, čiže robím formát konverter, že z Excelu do CSV, tak tu na, najprv ešte raz objekt, a tu na výstupný súbor, čiže ja si to nazvem, že export CSV. Takže spustím si to, chvíľku to trvá a keď si klikneš tu na pána spinku Attach Data, ideálne dať tu na potom Reload, tak tu už je export CSV. csvčko som vybral zámerne, lebo keď dáš na neho dvojklik, tak csvčko si vieš pekne zobrazovať aj tu na, v tomto našom datalore, čo je veľmi šikovné. Tu na potom cez práve tlačidlo myšky, no a ak práve tlačidlo myšky je integrované v tom datalore, takže to vieš vymazať, premenovať, stiahnuť, alebo si normálne skopírovať cestu k tomu súboru, aj tu na ceste tri bodky to isté. Takže vidíte cesta k tomu súboru na export CSV. Hm, tak, keby som chcel, že urobiť to isté, ale fialové, Niekedy býva problém s tým exportom do Excelu. Tak, už tu máme export do Excelu, akurát pozor, tu keď dáš dvojklik, tak nic sa nestane. Lebo tam není viewer pre, pre Excel, lebo to je ešte raz zip súbor, v ktorom je viacero, uh, viacero XML súborov. Ale vygeneroval som si, vyexportoval som to do Excelu. No a cez tento write, vidíte, tých formátov, ktoré tam máme, samozrejme viac. Takže keby ste chceli statu IBM SPS, sú tam na to príslušné moduly, ktoré môžete používať. Takže už by ste mali byť schopní urobiť aj import a export. Takže pochváľte sa mi v čete, či sa vám to podarilo. To znamená, či vám to všetko ide a vedeli by ste načítať dáta z toho Excelu. Pochváľte sa. No. Takže podarilo sa. Aj z pdf sa dá importovať tabuľka. <laughs> no. Z pdf um, Takto. Tak záleží, aké to pdf je, lebo keby to bolo obrázkové, tak musíte volať nejaké príslušné ocr keď je to pdf exportovateľné, parsovateľné do textiaku, tak teoreticky viete urobiť to, že načítať si príslušný modul, to znamená balíček pre spracovanie PDF dokumentom, ten prekonvertovať do CSV, alebo v skratke do nejakého textového formátu a ten parsovať. Takže áno, v skratke, čo sa týka nejakého parsingu PDF dokumentov, tak Rko má na to balíčky, ale fakt to je ako keby kapitola sama o sebe. Ideálne je, keď to pdf není proste poprvé obrázok, lebo keď to bude ocr tak to budete mať z jednej roboty akože úber úlohu. Takže ak by to bolo textovo spracovateľné, ešte lepšie, keď to má nejaký tabulkový formát, alebo proste s, tý, s tými PDF-kami to není úplne akože medlízať. Takže zapotnite sa, ale spravíte to. Dobre, A, takto si v skratke ale môžete cez tento install packages v skutočne ľúbovolnú knižnicu. Takže môžete si dať, ja neviem, môžeme si dať CA Tools. CA Tools je modul knižnica, package, ktorý sa používa pre vykreslovanie obrázkov, gifov. Môžeme si dať taký krásny akademický príklad Mandelbrotovú množinu. Môžete si nainštalovať tento CA Tools. Vidíte, že on mi hovorí, že zároveň k tomu potrebuje závislosť Bit Operations. Takže vyskúšajte, dajte si install package z CA Tools. A ja vám dám asi aj do četu, rovno takú krásnu, rovno hotovú, hotový kódik. Toto je Mandelbrotová množina. Taký pekný fraktálik. Takže tu na... Môžeme si to sem vložiť. Takže vidíte, importujem CA tu. Všimnite si, je tu že Jet Color. Toto je v podstate vektor, ktorý mi umožňuje pracovať s jednotlivými farbami, ktoré chcem v Mandelbrotovej množine. Zadefinujem si jej veľkosť a všimnite si, použijeme tam komplexné, čísla, reálnu a imaginárnu zložku, ktorú generujem cez sekvencie podľa príslušnej veľkosti a to je 1200 Toto sú v podstate všetky veci, ktoré sme tu dneska učili, akorát najvyššie je tu použitá matica, aby som to celé dal dokopy tie komplexné čísla A je to aj for cyklus, Víte, mám tu pomocnú premenu k, ktorý prechádza celú tú sekvenciu o nejakých 20 opakovaniach 20 priebehov 20 slušiek Najpodstatnejší vážené, vážený je toto na konci. Write.gif. Toto mi vytvára obrázok typu GIF. S príslušnými farbami, ktoré som zvolil. Vidíte, je tam delay 1000. Tento delay je tam zvolný, pretože určite ste videli minimálne nejaké smiešne obrázky, nejaké matičky alebo hotičové na internete. GIF vie byť statický obrázok, ale pohyblivý. Takže keď zvolíte delay 1000, to je v milisekundách, tak je to po jednej sekunde sa vám na tej na, tej, na, tom na tom GIFE budú samozrejme meniť tie veci. A celé je to uložené tu na ako pole v premenej X. Takže keď to celé odpálim, spustím, samozrejme nezabudnite si nainštalovať a stiahnuť ten CA Tools, tak toto je ešte raz krásna knižnica pre prácu s obrázkami GIFmi. Takže na otázku, prečo nič nevidím. A ešte raz, my sme vygenerovali GIF, takže keď si klikneš tu na, na Attach Data, tak dáš si tu na Reload, tak tu už bude Mandelbrot GIF. Urobíš dvojklik a gratulujem, toto je Mandelbrotová množina, to sú fraktály. Je taká krásna vec, z ktorou sa hrajú matematici, ale aj meteorológovia. Takže vidíš, tie sekundy, je tam taký delay, tá jedna sekunda cca, nekedy keď aj viacej, keď je to na serveri. Takže vidíš, ako sa tvorí tá Mandelbrotová množina. Samozrejme, ten GIF si ešte tenhle do počítača. Tu keď dáš download, čo si dneska robil keď sme spravili Mandelbrota. Tu je hlavne podstatné to, že GIFy obrázky, podobne ako CSVčka, si viete zobrazovať priamo v datalore, čo je akože veľmi šikovné. Takže ak budete chcieť robiť nejaké vizualizácie, je to možné. Vidíte, aký taký vyzerá ako pekný efekt, ale to je ten sekundový delay, ako sa mi to samozrejme potom aj mení a je vám to tak ťaha oči, že to vyzerá tak úžasne, že človek sa to odlepiť, Dobre, um, pochválte sa mi, či vám fungoval aj Mandelbrot. Či sa vám to podalo stiahnuť, fungovalo to, vidíte, Library, CA Tools. Dobre. Inak, taký, um, taká dobrá vecička je, že, neviem, či som to ukazoval... Ono asi posledných 10 rokov sa svete IT kone taký akronym, že RTFM, čo znamená Read the fucking Menu, alebo skratke čítaj tú škáru dokumentáciu. Dokumentácia je samozrejme verejne dostupná. Um, môžeme sa na ňu pozrieť. Priamo na R projekte. Toto je oficiálna dokumentácia. Tá dokumentácia je tam aj v HTML súboroch, aj v PDF-kách. Keď kolega hovoril PDF-ko, tak ma to napadlo. Tuto je dokumentácia, Takže máte tu malá kniha biomedicínskych štatistík pre časové rady, pre multivariate analýzy, čo keď robíte napríklad ANOVU. Toto všetko, čo tu vidíte, sú odkazy, je to v anglickom jazyku, prípadne tu nám vidíte Alexej Šipunov, ruské alebo čínske, takže asi najlepšie stiahnuť po týchto anglických. Takže tu na polovej strane je manuály, knihy, takže keby som klikol tu na manuál, tak gratulujem, tu je úvod do R, to, čo som vám teraz ukazoval, import a export, inštalácia, administrácia, písanie, rozšírení do RK. Vo to si to dokonca videli v tých exportoch v CFC++. Takže tu nám vidíte HTML, -ko, PDF -ko alebo EPA ak používať nejaké pekné čítačky. Takže keby som si klikol na úvod do jazyka R, tak toto, čo tu vidíte, je dokumentácia. Tak. Je veľmi jednoduchá, vidíte text, nadpisy, odkazy. Keď tak nejaké citácie. Takže používa sa to pomerne jednoducho, je to priamočiare. Tu na vedľa je PDF formát, takže ak chcete používať a preferujete PDF, ako má to nikde lokálne u seba, tak je to fajn. K tej dokumentácii vám ešte odporúčam používanie Air Documentation. Toto je o niečo lahodnejšie pre ľudí. Air Documentation Organization, ten je takisto pod licenciou MIT, takže to môžete použiť pre komerčné a nekomerčné účely zdarma. Toto je projekt jednej vzdelávacej platformy Datacamp, ktorá je tiež úplne fajnová. Takže sem, keď napíšeš názov nejakého modulu, alebo ja neviem, že čo robí Airbnb. Všimnite si, a mám tu poprvé rozdelené to rovno na package alebo funkcie, tak ľahko potom vieš identifikovať, že čo reálne hľadáš, ale mali sme o cbind, c bind, tak vidíte rovno, že to môžem celé prehľadávať a hľadať, že čo ma konkrétne zaujíma. A ja viem, napíšem si sem print, dám enter a ukazuje mi všetky výskyty slova print, napríklad v príslušných balíčkoch a tak ďalej. Takže toto je celkom rozumné a šikovné. Je to aj dobré, pretože sú tam k tomu vždy zdrojové údaje. A píšem napríklad min. Hej. Vidíte, že tu je function, je to v základnom base package, takže to môžete používať bez nejakých importov, ale keby ste robili fazi logiku, je tu min vo fazi, alebo v sase, alebo v simuláciách. Ale tu keď si dáte, že napríklad min base, tak vidíte všetky výskyty slova min v jednotlivých balíčkoch, ako sa to napríklad používa. Takže toto, čo vidíte, je taká lepšia dokumentácia ktorú tiež môžete použiť sú tam väčšinou vždy pritom aj príslušné príklady že skoro vždy je na konci že ako napríklad nainštalujem príslušnú vec a ako je a dole sú príklady, toto je dôležité že tam máte príklady ano. takže toto je taká že slušnejšia dokumentácia analýza sentimentu dobre OK Takže inak ako náhle niekto vytvorí nejaký svoj vlastný package, tak veľa ľudí to aj integruje do tých dokumentácií, takže tu sú odkazy rovno na toho autora, na jeho repozitár, ak, ak si niekto spravil nejaký vlastný balíček. Ale všimnite si, install, packages, min a ideš Po prípade ešte, ako sa rozlišujú verzie, ako to bolo stiahované. Takže tu si v skratke viete nájsť takisto ľubovolný balíček vo prípadnú funkciu, ktorú chcete používať. Dobre. Takže toto by sme, toto by sme mali. No, no, predtým ešte, než pôjdeme na obed, tak túto si dajme takto, že plusko. Čo je dobre vedieť, tak v tomto našom merku teda máme ešte raz riadiace štruktúry. To, to si takto ešte pripravíme, že riadiace štruktúry. riadiace štruktúry. Čiže aby ešte raz jazyk bol programovacím, má v sebe integrované riadiace štruktúry. Čiže chcel by som robiť nejaké vetvenie, chcel by som robiť nejaké podmienky. Takže keby som mal napríklad nejaké dve čísla, a ja neviem, tuto mám 18, tuto mám 21, overujem, či môžem, ja neviem, byť občanom, môžem ja neviem, mať vodický preukaz alebo nejaké oprávnenie, tak štandardne, všimnite si, máme tam if, je tam dokonca if else. Takže riadiace štruktúry podobne ako v iných jazykoch sú tu dostupné. Pýtam sa napríklad, či ačko je väčšie ako bčko. To isté, čo máte v c štandarde, alebo v c štandard jazyku, alebo jazykoch, či je to javascript, php, java, c -sharp je aj tuna. Takže takéto jednoduché programy, ktoré ste zvyknutí robiť v nejakom inom jazyku, si môžete robiť aj tu, že aj je väčšie ako b. Takže takéto akože jednoduché záležitosti, keď chcete programovať alebo potom štrukturovať, tu máme k dispozícii. Tak. Čo sa týka tých štruktúr, tak vidíte, že sú tu ešte raz práve tie closure, to znamená uh, zložené zátvorky, kali brackets, takže sa s tým môžem hrať. Samozrejme, svet nemusí byť čierno takže tam môže mať aj uh, else if. Takže takto by som sa s tým skratke vedel vyhrať a môžem samozrejme vypisovať alebo aj dám si sem cat. Takže takéto programíky môžete samozrejme začať pomaly vyrábať bez problémov. Takže čo sa týka štrukturovania zdrojových kódov a riadenia toku údajov, máme tu samozrejme štruktúru if, ktorá je tu samozrejme by default v dispozícii dostupná. Samozrejme k tu máme else, čo znamená vo všetkých iných prípadoch, ale máme tu potom aj else if. Ten Python má Elif, má to kratšie, takže skratke, ja som teraz vyriešil situáciu, že kedy jedno je väčšie, alebo druhé, ale oni môžu byť rovnaké, takže svet nemusí byť skutočne čierno môžem urobiť to, že dám si sem else if a poviem, že v prípade, že budú typicky rovnaké, čo včul. Čo sa týka rovnakosti, áno, rovnakosti, to je operátor rovnosti alebo aj ekvivalencie, Takže keď potrebujete porovnávať dva objekty, napríklad tohto numeric typu, tak tu by som dal, že sú rovnaké. Takže viete čo, takto si to skopírujem, som na rebák. A a B sú rovnaké. Takže takto krásne môžete štrukturovať. Do ifu môžete potom písať ďalší if. Takže toto krásne funguje. Um, ešte počkajte. Else else, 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 zložené zátvorky, toto je v poriadku. Čakajte. Čo sa ti nevúbi? Takže hovorí mi, že na desiatom riadku je problém a, a B sú rovnaké. Čakajte. Poďme ešte raz, toto chcem vidieť. Čekajte. Táto chyba mi hovorí, že pri spracovaní príkazov, príslušných inštrukcií nastala nejaká chyba. Všimnite si, mám tu, že unexpected else. On mi hovorí, že tu na tomto 8. riadku je evidentný problém, že prečo. Tu na keď takto napíšete ten else, áno, tak nám to bude fungovať. V skratke, Veľa ľudí je zvyknutých ten else hlavne písať, ja neviem, v niektorých jazykoch na samostatnom riadku, že to napíšete takto. Ano? Ale všimnite si, on to potom ako keby nevedel spracovať, to znamená, on vás nutí to písať ako keby také, že, tak sa on vás to nutí písať tak, aby to bolo v kompaktnej forme. Takže ten LS je v poriadku, ono to spoznáte podľa toho, že tie kľúčové slova sú také, že výraznejšie, tam je taká tmavo modrá. Takže toto bolo v poriadku, len pozor na to odriadkovanie. Keď si to vrátim naspäť, tak celý ten problém je v tom, a to býva častá chyba, že vy to máte na inom riadku, ako mi končí tento takzvaný closure, takzvaný úzáver pre zloženú zátvorku, pre tú kučeravu. Takže keď to budete mať takto štruktúrované, je to fajn. Samozrejme v tých zložených zátorkách môžete mať tých príkazov, koľko len chcete, takže to je všetko cajk. Viete, čo tam to tak, lebo to vyzerá dosť karedo, že AB a sú rovnaké. Takže akurát dávajte pozor na to, že či je to na tom rovnakom riadku, alebo nie je. Ano. Čo sa týka cyklov, cyklus for sme dneska videli, tak ukážem rýchlo len while. Vile funguje veľmi podobným spôsobom ako v iných jazykoch. Samozrejme, tu nám môžeš stále používať túto priradenec zrovná sa so upriadovací šipkový operátor. Takže normálne napíšeš vile, do okruhých zátvorkov ide príslušný výraz. Čiže pokým i je menšie ako 10, 15, 20, 35, tak čo? Tu sa napíšu dvojbodky, ale podobne ako v C štandarte, to znamená v C, v JavaScripte, v Java, píšeš zložené zátvorky a dovnútra píšeš, čo sa má stať. Takže môžem ketovať napríklad tú pomocnú premenu i, ktorá mi začína v jednotke. Tuto dávajte pozor, že keď to takto necháte, tak to budete v nekonečnom cykle a to nechcete žiť stop Takže toto není dobré. Už vidíte, že sa mi ani nič nezobrazuje, že je zlé je. Takže nezabudnite samozrejme urobiť, vidíte ma tu, že chybu iným. Na čo si treba dávať pozor je to, že keď používate klasický while cyklus, aby ste zvyšovali tú príslušnú hodnotu, čiže potrebujem ju navýšiť, v skratke inkrementovať v nejakých jazykoch, aby vám neznikol nekonečný cyklus. V skratke. Um, takže, inak my sme sa učili včera, že... Ale dneska, keby som dal takto, že paste a pracujem s tým ičkom že urobím niečo takéto, tak mám takto medzery. Alebo keď to chcete odriadkovať, tak takto lomitko n, hej, a mám to takto pekne pod sebou. Takže uh, while cyklus je normálny, klasický, ale nesmiete zabudnúť na zmenuté hodnoty. Zmenu hodnoty. Keď chcete prerušiť práve prebiehajúci cyklus, tam je break. A pozor, to continue, ktoré som spomínal, ono sa to tu nevolá zrovna continue, ale volá sa to... Ježiš Maria. Uh, next. Jak vo VBAčku. No, musel som sa preorientovať. Takže continue next. Takisto to má mimochodom VBAčko. Takže vidíte to z javnou inšpiráciou rôznymi jazykmi. Takže pokiaľ by ste chceli, ja neviem, preužiť práve prebiehajúci cyklus, ja si to kujne skopírujem, dám to pod tým, Dajme tomu, že idete od jednotky po desiatku, ale vy sa z nejakého dôvodu rozhodnete, že chceme ísť len do polovičky. OK, tak dovnútra by som mohol začať písať nejaké ďalšie podmienky. To znamená, hovorím, že pokiaľ prídem, ja neviem, na 5, tak vypíšeme, že končíme. Dajme, že ket. Končíme. Poďme na obed. Končíme, ideme na obed. No a samozrejme, vy keď chcete prerušiť práve prebiehajúci cyklus, tak vidíte, je tu krásna inštrukcia, krásny príkaz break. Takže toto vám urobí to, že áno, mohol by som mi samozrejme od 1 po 10, ale ide o to, že vy keď štruktúrujete vašu aplikáciu, váš program, tak vy chcete podmiňovať za aký okno si sa má program alebo ten cyklus prerušiť. Takže break v tejto podmienke spôsobí to, že to preruší. Mohol by som to samozrejme svapnúť a vymeniť, ale najčastejšie v praxi sa najprv niečo overuje cez IFI a potom sa niečo vykonáva. Takže toto nám samozrejme všetko korektne funguje. Keby som chcel napríklad pokračovať v práve prebiehavcom cykle, že chcem napríklad sa vyhnúť tej peťke, že chcem napríklad, že peťka tam nechcem, aby tam bola, lebo, lebo neviem, z nejakého dôvodu, tak v jazykov okrem breaku, ktorý sa používa ešte raz na prerušenie práve prebiehajúceho cyklu celého, ako je, že vyskoč von. Takže keby si mal vnútri dva while cykly, alebo dva for cykly, tak potrebuješ dva breaky, ak sa potrebuješ dostať von. Ale keď sem napíšete next, čo je ešte raz to isté ako continue v niektorých jazykov, tak sa stane to, že všimnite si, budú tu skoro všetky možné číselka, len rozmýšľam, že Problém je, že keď on teraz príde na tú peťku, tak je tu že next, takže to bude stále pokračovať. Takže tu si musíte dať naopak pozor na to, že najprv si to prosím vás vypisujte, aj tu na inkrementujte tú hodnotu, lebo budete zase v nekonečnom cykle. Takže vidíte, že sa stalo to, že je tu 1 až 4. Končíme, ideme na obed. Takže v skratke poskočil by som o tú jednu iteráciu ale ja to vždy najprv vypisujem. Takže keď to príde na 5, tak vypíšeme, že končíme, ideme na obe. Takže je v tej, pri tej 5 by som povedal, že chcem, aby sa tam niečo stalo pri tejto iterácii. Next podotýkam len robiť to, že keby tu na konci za tým bol tiež nejaký ket, že tu by som povedal, že niečo. Tak vždy je tam niečo, akorát pri tej 5 to niečo nie je. To znamená, next robí to, že ako škreče, keď sa točíte v úvodzovkách v tom cykle, tak skočí opäť na začiatok toho while cyklu, čiže nepokračuje v tej danej iterácii. Ani nepreruší celý cyklus, on len pokračuje na ďalšiu iteráciu. Takže v skratke NEXT zrobí to, že tu na ďalej, keby sme to takto nasimulovali, tuto už ďalej sa nedostanem. Takže toto next je to isté, čo ešte raz continue v väčšine jazykov. Inak úprimne, ja skoro vždy odporúčam ľuďom vôbec, keď sa dá vyhýbať sa continue, dá sa vždy ten program štrukturovať tak, aby ste to continue teoreticky vôbec nepotrebovali. Ale ten break sa používa pravidelne. Ak potrebujete prerušiť celý ten cyklus a vyskočiť von alebo robiť niečo úplne, úplne iné. Takže vidíte, že for cyklus, pomerne jednoduchá záležitosť, teda while cyklus, už keď tam máme ten for, tak ešte rýchly for, Podobne ako napríklad v nejakom Pythone, by ste mali, ja neviem, kocku alebo mali by ste nejaké, ja neviem, môžeme spraviť nejaký list. Spravte zoznam. Mali by som, že produkty. Stále sme mali tie vektory, tak môžete si spraviť, ja neviem, list. List je objekt podobný ako vektor, ktorý mi umožňuje kombinovať rôzne veci. Čiže mal by som, ja neviem, notebook, Asus. Mal by som tam jen tlačiareň. Tlačiareň, HP. A mal by som tam aj myšku. Čo je toto? Geniuska? To je Logitech. Logitech. Myška Logitech. Takže máš nejaký list. Chcem to celé preiterovať. Ku každému napríklad produktu chcem dať cenu, alebo chcem zmeniť názov, alebo chceš čokoľvek urobiť. Proste vyrobíš si nejakú pomocnú premenu, nazveš to ičko, nazveš to produkt, môžeš to nazvať ako len ty chceš. Použiješ normálne, že in, podobne ako v Pythone, alebo v JavaScripte, ale aj vo VBAčku je to. Dá zložené zátorky a ty potom pracuješ s touto pomocnou premenou produkt. Takže... Takto by som si samozrejme preiteroval ten zoznam a povypisoval tie príslušné produkty v tom zozname. Alebo keď tam nechceš tú jednotku, že ťa to neuveriteľne irituje, tak to máš takto. Akurát to bude neodriadkované, takže pamätajte ten paste, vždy máš možnosť potom zabezpečiť separátne odriadkovanie, takže takto to proste krásne funguje, ako vinko, takže není problém. Dobre, takže toto máme úspešne za sebou. Je asi najvyšší čas ísť na obed. Takže zložené zátvorky tu byť musia, ale musíte dávať pozor aj na umiestnenie tých else, else if, aby si sa nepomýlili, inak to bude fajn. Takže takto potom môžeme za chvíľočku, keď budem písať vlastné funkcie, štruktúrovať tie vaše aplikácie, tie vaše programy.